Hovor do mikrofónu. Malé, ale ty vlastníš aj lopatu. Malé, ale ty vlastníš aj lopatu. No máš svoje ťajú, máte pivo. Nie pivo. Jaký máme pivo. Daj mu pivo. Daj pivo. Daj mu, ale je to také. Jemu stačí pivo, hej. Toto, rýchlo kurva, nech pije. Bacha, nech to má svetlo trochu. Kola som skoro. To je zladom. Daj mu si napiť, daj. Malé, ty si ťa dávno schodil. Daj mi to sem. Potom keď hovorí o mojom pive. Daj si prilku, Mária, daj si prilku. To verím, že piva dones mi ho. Alebo Lukáš, ty. Počkej. Jaký viem, som si ho aj dal, ale jaký mám piči. Najpečku, paničáčku. Ja som ti dá. Ešte raz mám piči dneska. Kurva, nie to vážno, to sme. Kurva, nie sme dá. On je holý? Nie som holý. Ja som nahý. Ale to je vám tak. A ty kokos, čo s tebe? Musel byť fotografiať, ty Čo ti je? Ty Vodka je studená alebo konec, nech si viac studená. Vodka je piča. Ja chceš, ako len to teplé, no. No, akurát sedí. Osluha! Ale mali to bere s rezervou, to sa jej páči, to bere s humorom teraz. Nebej to, či to dobré do telefónu. Daj mu sprchu. Ja som sa lakol do piči, čo to je. Ja som Malé, na nápravu. Pročí na tebou. To má jak malé bábetko, keď ma ty čo je na teba, ja som rihalky, nikto. Pravda. Ja nemôžem podľať. No ešte, aký trval to? To ste mali nahrávať? Nahrávať. Ja som trval do seminále, čo som tam. Je, počkaj, na nohy si ťa zjebal, na nohy máš oškretej. Jak som to zjebal? Oškrel si odchod, nohu. Ja? Máš to zafačované trochu. Koľko to svojich myši máš? No pozri sa, jak to máš zafačované. Odpadnú piči. Jebo, nič sa nestalo. To som ja povedal. Čo je robíš? Konec poradu, títo, poriadok. Ozaj, do dneska dojde. To je to opísa. Tam taká vás príde, títo. Marko Láha.